srdečne vás všetkých vítam na dnešnom trojkráľovom plese. Je to šiestý ples, ktorý organizuje obecný úrad. Ktorí ste tu šiestýkrát, viete, že je tu vždy dobrá nálada, takže dúfam, že bude aj dneska. Všetkým vám prajem, aby ste sa dobre zabavili, aby ste nabrali veľa síl do nového roku, aby sme znovu o rok sa mohli tu stretnúť. V osobnom aj pracovnom živote vám prajem veľa úspechov, aby sa vám v roku darilo a aby bol aspoň taký úspešný, ako bol tento. Do tanca nám bude hrať skupina Galaxia z Nižnej. Takže srdečne taktiež vítam. Ktorí ste si ešte nezakúpili tombolu, nech sa páči v chodbe, môžete počas večere ešte potom si tam kúpiť. Cena večera je euro okno od firmy Ecopol. Šéf by tu mal byť, za chvíľu asi príde. Takže kto si vyhrá toto okno, môže si objednať aj potom do celého domu. Takže ešte raz srdečne vítajte a dobre sa zabavte. Yeah.
Čisto, vojom nevazáme, mierný budem
účasť je. Poprosím ťa na listok. Tak, je tu ďalšia cena. A je to číslo? Je to číslo 809. Pozor, všetci, ktorí máte 809, prosím.